Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Je tu ďalšia lekcia v kapitole farby. Kone nie sú zelené. Muž nosí čiernu topánku. Muž nejakú čiernu topánku. Takže najskôr bude tá farba čierna, siach. Až potom bude člen siach, bir a jakaby, lebo koho čo. A nosí gier. Adam, siach, bir a jakaby gier. Benim adım kırmızı. Moje meno je červená. Pijem zelený čaj. Ben. Zelený čaj ješil, čaj, čaj akuzatíve a pijem içerim. Ben ješil, čaj içerim. O sarı ve yeşildir. Toto je, alebo to je žlté, sarı a ješil, ješil dir, zelené. Dievčatá čítajú oranžovú knihu. Kizlar, turuncu, kitabi, okular. Kizlar, turuncu, kitabi, okular. Siyah ceketi giyerler. Siyah. Siyah. Ceketi. Ceketi. Çierni kabat nosia. Giyerler. Nosia çierni kabat. Prečo čítaš oranžovú knihu? Neden. Neden? Turuncu. Kitabı. Kitabı. Çitaş. Okuyorsun. Su mavidir. Su, voda. Su. Je modra. Mavidir. O sarı ve yeşildir. Je to žlté a zelené. Som to trocha s tým jelo prehnal. Günaydın, mavi tavşan. Dobrý deň. Alebo dobré ráno. Günaydın. Dobrý deň. Modrý zajačik. Tavşan. Dobré ráno. Modrý zajačik. Mavi bir örümceğim var. Existuje môj modrý pavúk. Mám modrého pavúka. Barış'ın beyaz bir ceketi var. Barış'ın beyaz bir ceketi var. Var. Takže existuje bielý kabát Barišov. Bariš má bielý kabát. Bariš to je mužské meno, zriedkavo aj ženské a znamená to aj mier. Beyaz geceler. Biele noci. Fenomén známy z Petrohradu, ale je to aj meno pomerne známej tureckej pesničky. Tuto pesničku som našiel v nižšom rozlíšení, ale zvuk je v poriadku. Beyaz geceler, beyaz geceler. Voda je modrá. Voda je modrá. Mám červené šaty. Moje červené šaty existujú. Benim, to môžem vynechať. Červené sú kirmizy. Šaty. Elbiselerim. Elbise.
jednotné číslo, množné číslo a moje existujú. Kirmizi elbi selerim var. Kirmizi, všade malo byť toto i, nie to, čo som použil ja. Jeho topánky sú zelené. Jeho topánky sú zelené. Ako to dám v tvare? Normálne to preložím. Jeho zelené topánky. Existujú jeho zelené topánky. Ono má... No... Onun zelené je ješil a topanky a jakaby je to bude ináč a jak aby tuším dve by tam bolo a jakaby onun ješil a jaká by lar. No. Toto by bolo, že jeho zelené topánky. Dáme to, že existujú. No, preklad by nebolo presne taký, že jeho topánky sú zelené, má zelené topánky. Len keď je to jeho, tak potom to ešte musí byť takto. On ješil a jaká byla rybár. No. Uvidíme, čo sa stane. A jaká byla ješil dire. Úplne jednoduché. Jeho topánky sú zelené. Tam neviem, prečo som to zbytočne komplikoval. A jaká byla ješil dire. Takže, a jak, nevšimol som si, či sa mal dve, dobre tie dve B, alebo K sú tam dve, a jak, K, B. Takže, to je topanka. Topanky, jeho topanky, zelené, ješil. To dir by tam ani nemuselo byť, uvidíme. A ja kabilari je šildir, druhá možnosť. Dobre, až na tú poslednú vetu, kde som na to šiel zbytočne komplikovanie, stačilo to doslova preložiť. A ja kabilari je šildir.